ja keď som tu takto pred 4 roky, je to asi dozadu, keď ste vlastne vstupovali do funkcie poslanca za vyšší územný celok, tak vtedy ste mi hovorili, teda verejne pre ľudí, že vašou prvoradou prioritou sú cesty, cesty a cesty. Tak je, dá sa povedať, už končíte ako v svoje funkčné volebné obdobie vo funkcii práve poslanca vyššieho územného celku. Tak teda, čo tie cesty, ako a čo sa vám podarilo? No, ten čas je neúprosný a je fakt, že tento rok je vlastne posledný rok volebného obdobia a na konci roka 2017 budú nové voľby. Či na 4 alebo na 5 rokov o tom rozhodnú teraz poslanci v parlamente. Áno, mojou takou prioritou bolo venovať sa teda cestám 2. a 3. triedy, ktoré sú kompetencií vyššieho územného celku. Podarilo sa mi dostať do komisie dopravy, ktorá vlastne je poradný orgán zastupiteľstva a tam vlastne, dá sa povedať, pracujem dosť intenzívne. Tie začiatky boli veľmi ťažké a prvý rok vlastne do ciest kraj nezainvestoval nič, okrem teda tých bežných oprav, údržby, ale postupne každý rok nejakým spôsobom prichádzalo k dohode medzi zastupiteľstvom a županom a vyčleňovania finančných prostriedkov pre jednotlivé okresy. Bol dohodnutý mechanizmus pre rozdelenie, alebo každý z tých poslancov sa snažil do svojho okresu niečo priniesť. A je fakt, že stav ciest v Banskobystrickom samosprávnom kraji je taký, aký je a vysoké percento je v havarijnom alebo v nevyhovujúcom stave. Dohodol sa mechanizmus, že do okresov sa budú prideľovať finančné prostriedky na základe počtu kilometrov, ktoré majú jednotlivé regionálne správy ciest v správe pre jednotlivé okresy. No, v tom druhom roku to bola len taká omrvinka, kedy sa robili dve cesty v Žarnovickom okrese a to bola cesta Žarnovica-Reviské Podzámčie. A robila sa prvá etapa Brod-Klak. Už v laňajšom, ako v treťom roku, ten prísun finančných prostriedkov a dohoda v poslaneckom zbore bola taká, že išlo sa na dve etapy. V prvej etape bolo rozdelených 2,7 milióna eur a v druhej etape 7,7 milióna. To znamená, z tých zhruba cez 10 miliónov sa dostalo podľa tých kritérií, teda podľa počtu kilometrov, zhruba 560 tisíc eur do Žarnovického okresu. My sme sa spolu s kolegom, primátorom Žarnovice, dohodli vlastne a samozrejme za kooperácií regionálnej správy ciest, či na Novej Bani alebo Žiari nad Hronom, sme spravili taký rešerš jednotlivých ciest a podľa teda stavu nevyhovujúcom alebo havarínom sme si spravili zoznam a v zmysle toho zoznamu sme postupne išli. Trošku nám to nabúrala tá skutočnosť, že Banskobystrický samosprávny kraj nemôže byť poberateľom finančných prostriedkov z európskych fondov na základe už známeho teda stanoviska inšpektorátu práce, neoprávnené zamestnávanie, nelegálne. Čiže kraj prišiel o veľký balík finančných prostriedkov a v tom prvom kole, ktoré sa mali riešiť cez európske financie, bol aj úsek napríklad Žarnovica-Banská Štiavnica cez Hodrušu-Hámre. A rovnako v ďalšom kole bola cesta Žarnovica-Veľké pole, partizánske, ako dvojka, druhá trieda. Čiže my sme museli do toho zoznamu si zaradiť tieto dve cesty a niečo teda uvoľniť aj tam. Pretože vedeli sme, že jednoducho finančné prostriedky na opravu týchto ciest z európskych prostriedkov nebudú. Čiže to nám trošku nabúralo a odčerpalo nám to prostriedky najmä na cesty 3. triedy. Takže v tom prvom kole 2,7 milióna sme sa po dohode s pani primátorkou Banskej Štiavnice a samozrejme s kolegom pána Dankom dohodli, že ten balík, ktorý bol niekde na úrovni 169 tisíc eur, dáme do jednej cesty spoločne.
pani primátorka zo Šťavnice na hranicu okresu Žarnovica a my zo spodnej strany. Mm-hmm. Čo si myslím, že má logiku, aby sme to netrieštili, tie finančné prostriedky a jednoducho... Aspoň jedna, aby bola tak, celá. A vieme, že tá cesta aj akom stave je, aj aká je frekventovaná, že je tam okrem teda lyžiarskeho strediska aj Banská Šťavnica ako samostatná, aj Hodruša, tá história banická a mesto, kde sú pamiatky UNESCO. Takže taká to bola dohoda. V tom druhom kole vlastne sme dostali niečo okolo 400 000 eur a tam sme prerozdelili na cesty. Išli sme aj na druhú stranu okresu, to znamená Nová Baňa, Veľká Malá Lehota. Išla etapa Žarnovica, Veľké pole, úsek cez Horné Hámre, alebo teda Žarnovická Huta a Horné Hámre. A druhá etapa išla Brodklak. Tu sme sa dostali zhruba pod ostrý grúň a ešte by to nejakým spôsobom potrebovalo nejaké finančné prostriedky. Čiže máme pripravené pre rok 2017 rozpis na pokračovanie oprav ciest Banská, teda Žarnovica, Banská Štiavnica, Žarnovica, Veľké pole, druhá etapa, tretia etapa, Brod, Klak, pokračovaním od ostrého grúňa. A na druhej strane okresu je to Nová Baňa, Kajlovka, Orovnica, časť a pokračovanie ešte Nová Baňa, Malá Lehota. Predbežná dohoda na komisii dopravy aj medzi poslancami bolo, že v prvom návrhu a nástrele rozpočtu, že budeme uvažovať zhruba objemom niečo medzi 8,5 až 9 miliónov eur, čo by zhruba zase prinieslo sem niekde na úrovni 400-450 000 pre Žarnovický okres. Žiaľ, stalo sa to, čo sa stalo, že pri schvaľovaní rozpočtu pre rok 2017 nedošlo k dohode medzi poslaneckým zborom a županom a župan rozpočet nepodpísal. Takže musíme v najbližšom zasadnutí 13. februára vlastne rozpočet na novo schvaľovať. Ale ja predpokladám, že je taká všeobecná zhoda, len nájsť teda takú tú základnú dohodu, je, že keby sa tohto roku dokázalo niekde na úrovni medzi 8,5 až 10 miliónov zase niečo dať do ciest, tak zase by to mohlo byť trošku cítiť, pretože robia sa súvislé opravy, nerobia sa nejaké výspravky. To má náplne regionálna správa ciest robiť tak či tak, ale tieto ucelené úseky zase by mohli niečo skvalitniť tú cestnú sieť aj v rámci okresu Žarnovica. Musím podotknúť, že síce tie naše cesty nie sú v nejakom výbornom stave alebo dobrom stave, ale v porovnaní možno s okresmi ako Lučenec, Veľký Krtiš, možno Rimavská Sobota, Poltár a možno časti Brezno, Hore Hronie, tak môžeme ešte ďakovať, že tie cesty máme v takom stave, ako máme. Pretože tieto okresy majú podstatne vyšší podiel ciest v havarijnom stave a nevyhovujúcom. A toto, čo ste vy behom tých teda 4 rokov, už dá sa povedať, poschvaľovali a čo sa už aj spravilo, to boli vyslovene havarijné stavy? Bolo to nevyhovujúci stav a havarijný stav. Čiže tá taká ďalšia podmienka je na prideľovanie tých finančných prostriedkov vyhodnotenie ten objem podľa stavu havarijných a nevyhovujúcich ciest. My ich máme zmapované vlastne prostredníctvom regionálnej správy ciest. Každú cestu, aké percento má vyhovujúci, dobrý, vyhovujúci, nevyhovujúci alebo havarijný stav. Takže vychádzame úplne z reálnych podkladov technického stavu tých ciest. Dobre, mňa by v tej druhej časti teda mojich otázok zaujímalo, keď sme už pri tých peniazoch, je začiatok nového roka a mesta a obce teda žiadajú od VOC nejaké teda príspevky, financie. Ako toto dopadlo? Už ste to poschvaľovali a koľko to teda? Vlastne tie podiely, ktoré v rámci dotácie mestám a obcem z roka na rok za tie 4 roky ako stúpalo. V prvom roku to bolo 300 000 pre celý kraj. Už v lani sme schvaľovali úroveň 600 000
až myslím, že 600 alebo 700 tisíc, teraz si presne nepamätám, pre Žarnovický okres, keď v prvom roku to bolo 14 tisíc eur, tak v lani sme už prerozdeľovali 25,5 tisíca. No a pre tento rok 2017 bolo v návrhu rozpočte zvýšenie zo 700 na 1 000 000 eur. To znamená, predpokladám, že cez 30 tisíc možno sa dostane do Žarnovického okresu. Nemám ešte prehľad, kto a ktoré obce si požiadali o dotáciu, ale myslím si, že majú reálnu šancu pri takomto objeme, že veľa tých obcí bude mať šancu a nejakú tú dotáciu dostane. My sa snažíme nejakým spôsobom proporcionálne prerozdeľovať tie prostriedky. To znamená, aby sa každému nejakým spôsobom ušlo z toho balíka. A aj samozrejme upozorňujeme kolegov, starostov, že aby aj oni medzi sebou trošku konzultovali. A taký príklad pre Klakovskú dolinu. Tu je taká dohoda, že ak vlani mala obec Horné Hámre výročie, tak predchádzajúci a tento rok si nedáva a v tom roku bola im pridelená vyššia dotácia. Takisto to bolo v obci Tekovská Breznica, ktorá vlani mala tiež výročie, povedzme Ostrigru na Ostrú kosu. Že tak, aby to malo trošku logiku, aby aj pocítili, že keď tú dotáciu dostanú, aby nedostávali po 100 eur, hej, ale aby ho bolo cítiť v tom rozpočte, ktorý majú. Takže predpokladám, že toho 13. februára sa toto schváli, kde myslím si, nie je žiaden problém vo vzťahu ako členení rozpočtu. A potom už v krátkom čase dostaneme od pracovníkov úradu vyhodnotenie tých žiadostí a s pána primátorom Žarnovice vlastne vždy sme si sadli a sme to, myslím si, že celkom objektívne prerozdeľovali. A vy teraz ešte neviete na tento rok, že kto čo, teda, alebo aj koľko žiada? Nemám ešte prehľad, žiadosti mohli dávať do 30.11. Do konca februára to musia pracovníci na úcke spracovať a nám predkladajú vlastne celý zoznam, harmonogram aj s vyhodnotením oprávnených alebo neoprávnených požiadaviek a potom na základe schváleného rozpočtu a prepočtu na jednotlivé okresy je stanovená tá čiastka, a ktorú my prerozdeľujeme ako z toho celého balíka. Treba pripomenúť, že druhý rok beží aj dotačná schéma na cestovný ruch. To znamená, že vzhľadom na to, že nebola založená krajská organizácia cestovného ruchu, tak vyšší územný celkový vyčlenil čiastku 140 tisíc eur, ktorú už vlani sa prvýkrát prerozdeľovala pre mesta, obce a organizácie, ktoré sa zaoberajú cestovným ruchom, najmä oblastné organizácie. Takže verím, že využili toto aj pre tento rok. A to by tiež niekedy v marci mali byť známe tie požiadavky a potom Komisia regionálneho rozvoja cestovného ruchu rozhoduje o pridelených dotáciách. Tam sú podmienky trošku v úvodzovkách prísnejšie, že ak je pridelená dotácia, tak subjekt musí minimálne 50% sa spolupodieľať. Čiže ak dostane 5 tisíc, tak 2,5 tisíca musí vložiť do toho projektu aj samotný žiadateľ. Povedzme ešte pre divákov, na čo najčastejšie žiadajú tie mesta a obce? Niečo ste teda spomenuli, že na oslavy, ale zdá sa mi to takéto najposlednejšie pre tie obce? Že... Tak to bolo sústredené, povedzme, mali významné výročia. To znamená, že ono to bolo zahrnuté do výročia obce, ale ja neviem, zabezpečovali či nejaký kultúrny program k tomu, alebo ja neviem, možno upomienkové predmety, alebo niečo s tým súvisiace. Ale je to rôznorodé. Od folklóru cez požiadavky teda na folklórne súbory, povedzme, cez športové aktivity ako Žarnovica na plochu dráhu, občianske združenia na svoju činnosť, hej, na propagáciu, na vydávanie kníh. Čiže tá škála je rôznorodá. Ale nesmie sa to, alebo nepoužíva sa to na investičné veci? Nie. To je vyslovene vylúčené. Aha. Investičné veci sú a do majetku obcie to je vylúčené v rámci
to dotačného systému, ktoré dostávajú prostredníctvom všeobecne záväzného nariadenia, ale ohľadom cestovného ruchu práve opačne, tam je podmienka, že musí sa to investovať do hmotných vecí, to znamená na budovanie, ja neviem, cyklotrás, naučných chodníkov, tabúl a takýchto vecí, ja neviem, amfiteátrov, alebo ja neviem čo, čiže v takejto podobe, zase tam je to opačne postavené, aby to bolo viditeľné a hmotné. V tom cestovnom ruchu. Áno, čiže tak. Dá sa povedať, že takéto dotácie väčšinou na kultúru, šport, sociálne tak. veci a tak ďalej. Tak. Dobre, takže ja vám pre túto chvíľu a za tieto informácie ďakujem. Rado sa stalo, ďakujem pekne a ja.